Pozdravujem, ako som slúbil, určité plány s čudom, čiže s vrtuľníkom. V najbližšom čase tam dám tiež zábery z testu. Ako som spomínal, tá spojka, alebo tá prasklina na voľnobežke, nie spojka, voľnobežke, naozaj spôsobila veľkú stratu otáčok. Tamto aj na tom teste bude vidieť, že otáčky enormne išli viac hore. Rozhodol som sa, že ešte na spodnom rotore trošku zvýšim, nie málo, maličko uhol nábehu, aby ten stlak, ako skôr poviem, aby ten spodný rotor išiel na prázdno, čiže určité navýšenie uhlu nábehu. Takže tuto mám listy spodné. Rozhodol som sa, že aj na týchto listoch trošku zvýšim uhol nábehu. Vidíme, že tu je plech, drevo je tu, že je tu ešte nejaký rozdiel, nie je to v jednej rovine. Čiže z tejto strany sa sfrézuje túto dostratená, aby sa trošku zvýšil uhol nábehu. Musím teraz vyhlobiť tieto dištančné trúbky, bo keď bude stolár frézovať, aby nezavadil. Čiže spodné listy trošku sa zvýši. Tam na vrchných som už zväčšoval, čiže chcem ešte spodné listy zvýšiť uhol nábehu.